teraz môžeš. Takže moje meno je Lucia Račková a idem cvičiť na Finské polosvičia v 2006, tak to povedal Lukáš. No, takže tu máme to je 15 kilová činka, 10 kilové kotúče a 5 kilové, 2,5 kilové. Hodiny sú nastavené. Kto je to ten ubožiak? Dobre. Dobre. A teraz je start. 10 sekúnd. Jedenáct, patnáct, dva, tři, sedem, osem, devět, deset. Naložte to teraz. Thank you.
Ali Kviriga, poď. Poď už len 5. 1, 2, 3, 4, 15. Vyhne aspoň po jednotkách, po dvojkách, poď. Á, pekne. Áno. Pekne. Mám 4, ešte 6. Jeden. Dva. Päť. Šesť. Ešte 3, že? Ešte 3. Jeden. A bež na zhyby, poď na zhyby. Poď. Hneď sa záväz, máš 10 sekúnd, poď. Jeden, dva, tri. 4, 5,